Môžem? Môže naštartovať? Áno, môže. V mládí jsem se učil hasičem, jezdit s ceskou, jezdit s kropičem, hasit ohně byl můj ideál. A teď všichni s kapelou hec! Jezdit s Tatrou, jezdit s žebříkem na červenou, jezdit se smíchem, toho bych se nikdy nenadal. 5 let jsem se učil hasičem, jezdit s ňuknou, chodit s dýchačem, hasit domy byl můj ideál. Nosit helmu, tahat hadice, házet tuny, sazí na plíce, zkrátka umět šlápnout na pedál. Že do módy přijde prevence, starý hasič půjde do pence, toho bych se nikdy nenadal. Srdcem pušící záblesk světel, prudce svítících nebezpečí číhá opodál. Náhle zazněl výbuch ulicí, nářek lidí, dítě plačící, vzpomene si, kdo tam tenkrát stál. S Bohem stará Kecko, byl si naše všecko, když si s námi oňům jezdil, lesy hasíval. Vážení súťažiaci, športovci, dobrovoľný hasičský zbor, som rád, že ste sa zúčastnili na dnešnej súťaži v obci Kanianka. Robíte to v rámci svojho voľného času, robíte to na dobrovoľnej základni, organizujete sa, robíte ďalšie veci pre svoje dediny, v tých dedinách, kde bývate, za to vám patrí vďaka. My sme radi, že týmto spôsobom sa buduje pekná základňa pre profesionálnych hasičov a pre prípad požiaru v každej dedine, okrem všetkých iných udalostí, stavania májov a všetko ostatného, čo v tých dedinách robíte. Za to vám všetkým patrí vďaka. Ďakujem pánovi starostovi za slovo. Teraz prikročíme k vyhodnoteniu súťaže. Na 3. mieste Jasenovo. Prosím veliteľa vystúpiť. Takže Martinčania, blahoželám. Tepličania, tak nech sa vám darí, tak ako doteraz. Ďakujeme, aj s 2 litrom. Ďakujem. Na 2. mieste Poruba s časom 25:72.
pogratulovať tým aktivitám. Na prvom mieste Podhradie, muži 23-13. A týchto prajeme prvý koza, aby mali niečo aj na prípitok, aby sme vedeli, že to daruje pán starosta. Nech sa páči. Hvala všetkým. Teplá, ale potešíme. Ja vám ďakujem za účasť v tejto súťaži a na pokyn veliteľov Rozchod. Rozchod.